nevy, ukážete ju, vieš. Číslo domu. Tam Izzy. Ako starosta. Dobrý deň. 294. Rok narodenia. Miesta som. 2016. Ty, ktorý aktív to prebehnú a ty z tých prvých partí sa ti... Šťastné číslo, 17. Že by? Hviezda. Tienotku nemáte? Vieš, ako hviezda? Tá, Jirka už zadaná. A keď sa ti dá, tak budeš mať, no? Poprosím, abyste tím žádným a nastříšili tu na můžu. Na štart. Skrýtám na druhou množství, to se by to během. Vidím, že tu nám je od nejmenší, to nejstarší, no, taky střední. Verím, že salát bude dobrý běžat, protože ho je připravená nějaká ta cena. A předtím asi jim tam špítátou, trošku to bude překvapeně, dáte si taky už menší střední a rozhrajete se na tomto běhu. Aby pre upresnenie som vám oznámil, je vás tu rovných 50. Takže dávam to, že tu budete rogy a potom výstrel v tuškole ostatní. Skúste špičku až na peť, ve špičku až na peť. Celé chodidlo. A pod kolenami vyššie, poď. Jadne sa rozkričíme. Poprosím všetkých začiaru. Vidím, že rozkričia, kričia. Pozor. Jestli ty stíháš aj čúrať po ceste. Děkujeme. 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 Děkujeme.
Sokela. Tuto. Pozví se všetci dáme. Skôr ako by sme prišli k tomuto vyhodnoteniu, dovolte všetkým, aby som sa poďakoval všetkým, ktorí sa podielali na tomto podujatí. A to sú hlavne turisti, ktorí nám pomohli zabezpečiť trať a takisto dobrovoľní hasiči v Dolnej Hamre, ktorí sú každý rok ochotní takisto ako turisti pomôcť nám a zúčastniť sa tohto usporiadateľstva. A samozrejme, prešli by sme teda k vyhodnoteniu, aj keď nie je dôležité, že kdokoľký skončil, som veľmi rád, že sa vás toľko tu stretlo. A ktorým sa stal Dominik Haučo výsledným časom 4 minúty. Gratulujem. Najrýchlejšou účastníčkou je Ema Grončáková, z Bratislavy časom 4 minúty 22 sekúnd. Najmladším účastníkom bola Elka Remeňová s vekom 1 rok. Vyzerá, že je taška učí ako účastná. Tak to daj, mňam. Ešte jeden veľký úspokoj. Ďakujeme. Najstarší účastník, čo sa o výbeď nehovorí, Tanička Zimmermanová. Gratulujeme. Číslo 29. Bek nehovorí. Gratulujem. Najvzdelanejší účastník tohto behu, dokonca zahraničný, Veronika Ševčíková, Baltice z Moravy. Gratulujem ti a ďakujeme, že si sa zúčastnila. A ešte jednu cenu tu máme, najpočetnejšia rodina. Rodina Polareckých, Gratulujeme. Poprosím vás, víťazov dopredu na túto čiaru a všetkých ostatných zaují, aby sme si spravili jednu veľkú spoločnú fotku. Poprosím vás, vaše si poprosím, ktoré aby sa to očím do záveru. Filmárov. A ešte im môžete všetkým aj zakývať. Ruky hore! Ďakujem ešte raz všetkým, ktorí sa zúčastnili, takisto ďakujem ešte raz hasičom, turistom a všetkým, ktorí na tejto peknej akcii sa podielali. A o rok verím, že sa zídeme zase.